Aha, nebezpečná blondína, môžeme pár otázok? Mhm. Ako sa voláte? Nebezpečná blondína. A koľko máte rokov? Ty. 3. Dobre. A kde bývate? Tu. Kde bývate? Ja bývam tu. No dobre, tu. Obzeráme sa. Aha, a ako sa máte, pani nebezpečná blondína? Ja to mám dobre. Aha. A čo robíte? Ovládame telefon. Čo? Ovládame telefon. Natáčame rozhovor. Aha, natáčame rozhovor. Aha, áno, hej. A máte nejakých súrodencov? Áno, máme Davida a mojho kamarátka ešte. A máte iba Davida? Máme iba niekoho kamaráta, Ivana a Davida. A sestru nemáte? Sestru máme, lenže doma u nás. Aha, a ako sa volá? Ona sa volá Belinka. Okay. Ona sa volá Norma. Dobre, tak zatiaľ je to koniec. Pozdravte svojich fanúšikov pusinkou.